Takže čaute. Dneska tu zase pôjdeme otvárať Labubu. Takže musím si takto dať. Tak. Dobre, dúfam, že by to nespadne. No takže ja som dostal od sestry Labubu, keď boli na dovolenke v Poľsku a dostal som Labubu a to nebolo akože v krabičke, ale ešte tu mám také Labubu, to je Coca-Cola. A to je takáto maličká krabička, takže poďme to otvoriť. Takže ja vám to najprv ukážem, čo dostanem. Takže nie sa prekvapiť. Takže si to to bude jak minule. Jak to Labubu, čo som dostal. Jak tohoto. Počkajte. Tu pamätajte si tohoto. Tak to je tiež pekný. Takže tak. No tak musím to takto otvoriť. A na tento ja som otvoril, tak to bolo ešte ťažké to otvoriť, vlastne tá krabička. Takže to, čo som dostal za vysvedčenie. To som... Neviem už, keď točil to video, ale poďme na to. No, už to máme. Takto. Ja sa nekladať. Jo, to je sačík. Jo, nie je sačík, ale celkom pekný. To je KSI. Ten spievaný. A neviem. Ste tohoto? Ale čo som začal? Oh my god! Ty kokos. A dobrý. Ty vole, aký pekný. Wow. Pekný Labubu. Jak to má... Ktorý akože lepší? To vás zajímá, čo napíšete do komentáru, či tento je lepší, alebo tento. Počkej, toto je aký 4. Perfekt, si. To je asi reálny, akože, lebo má 9 zúb a keď má 9 zúb, tak je reálny, a keď má málo zúb, ako 8 a 7, tak fake. To je tiež real, takže môžete si to kľudne spočítať, koľko tam je. Tam mám čas. Dobre. Tak, na budúce sa uvidíme. No neviem, akože kedy sa uvidíme. Tak čau, dej.